Príjemný deň. Sledujete aktuality z Oravského regiónu. V spravodajskej relácii sme dnes pre vás pripravili. Miestne dane a poplatky za odpad sa tento rok v Dolnom Kubíne zvyšovať nebudú. Zimné triatlonové preteky pripravili v Oravskej polhore. Židovský cintorín Námestové obnovia. Združenie zázračnej medaily sa rozšírilo o nových členov. Volejbalový turnaj prilákal desiatky mladých. Novoročná adorácia sa niesla v znamení prosieb, ale i vďaky. Cirkevná škola spája žiakov a učiteľov nielen pri učení, ale aj pri zábave. Miestne dane a poplatky za odpad sa tento rok v Dolnom Kubíne zvyšovať nebudú. Sadzby daní zostanú na rovnakej úrovni ako v roku 2019. Rozhodli o tom dolnokubínski mestskí poslanci. Viaceré samosprávy na Slovensku minulý rok ohlásili zvyšovanie daní a poplatkov. Ako hlavný dôvod uvádzajú legislatívne zmeny, ktoré prinášajú vyššie náklady. Dolnokubinčania však v roku 2020 zaplatia daň z nehnuteľnosti, za psa, užívanie verejného priestranstva, ubytovanie, ale aj miestny poplatok za komunálny odpad a drobný stavebný odpad v rovnakej výške ako v predchádzajúcom roku. Triatlon je mladý šport, ktorý zaznamenáva obrovský rozmach nielen vo svete, ale aj u nás. Prvé majstrovstvá Slovenska v zimnom triatlone sa uskutočnili v roku 1999 na Donovaloch. Odvtedy si tento šport našiel množstvo priaznivcov. Svedčí o tom aj posledný ročník. Ten pripravili v najsevernejšej slovenskej obci v Oravskej polhore. Majstrovstvá Slovenskej a Českej republiky v zimnom triatlone hostili takmer 80 športovcov. Za ich organizáciou stoja oravskí športoví nadšenci z klubu biatlonu Breza, ako i Slovenská triatlonová únia v spolupráci s obcou Oravská polhora. Bolo to majstrovstvá Slovenskej a Českej republiky, spoločné majstrovstvá. Jeden rok to robia Česká republika, druhý to robia Slováci. Ja to už robím prakticky druhýkrát, teraz robím majstrovstvá Československa. Pred dvoma roky som to robil na Štrbskom plese kvôli snehu, lebo nebol sneh. Teraz som sa obrátil na pána starostu Oravskej pohory, ktorý mi vyšiel v ústretí. Veľmi pekne mu za to ďakujem, lebo bez neho by som to tu nedokázal takto spraviť. Najviac zastúpená kategória muži od 20 do 39. A prakticky len z Českej republiky boli pretekári a zo Slovenskej republiky. Celkovo tu bolo 76 pretekárov. Toto bolo asi najviac za týchto 7 rokov, ktoré som to robil, tak najviac bolo dneska tu. A za to im pekne ďakujem, že prišli fakt, že aj z Oravy prišli ešte. Každý rok to chcem zlepšovať. A by som povedal, že tento ročník je fakt, aj dosť ľudí prišlo pozrieť, akože divákov, ktorým som to chcel na Orave priblížiť. A musím povedať, že tento bol najlepší, zatiaľ najlepší. Zastupujem Slovenskú triatlonovú úniu a našim zámerom je, aby samotný triatlon, pod ktorý aj zimný triatlon patrí, aby sme rozširovali na celé územie Slovenska. Takže toto je vysoko pozitívne, že to organizujeme aj tu na Orave. Ostatné 3 roky nám členská základňa stúpla o 110%, takže samozrejme rozmáha sa. Súvisí to aj s úspechmi Ríša Vargu, ale aj Romany Gajdošovej. Ale myslím si, že celkové ten triatlon láka mnohých športuchtivých ľudí, ktorí chcú si niečo dokázať a veľa nových triatlonistov zaznamenávame vo veku 30-40 rokov. Milovníci zimných športov súťažili v kombinácii troch disciplín, behu, horskej cyklistiky a behu na lyžiach. Trate boli technicky náročnejšie, situované v oravskej prírode. Majstrom Slovenska v zimnom triatlone pre rok 2020 sa stal Mário Košút z Vavrečky. Pár sekúnd za ním dobehol do cieľa úspešný slovenský triatlonista Tomáš Jurkovič. Bronzovú priečku obsadil Peter Kasman. Obťažnosť bola dosť náročná, bolo to tu kopcovité, až no, na bežky boli kopcovité, ale ostatné bolo tak celkom po rovine, ale dosť náročná na zimný triatlon. A všetko bolo po snehu, takže
náročné. Som spokojný, lebo prvé miesto nemám vždycky, toto je, sa nestáva často, no a som spokojný a trať bola pripravená super a šlo sa mi výborne, takže spokojnosť. Je dobré, že sa to robí na Orave, lebo je to zmes takých troch športov, no a je to hlavne príprava pre triatlonistov na letný triatlon. No a môžeme byť radi, že sa to robí na Orave, u nás hlavne naše dva týmy, Breza a Vavrečka sú tí hlavní aktéri. Mário bol po 12 rokoch prvý slovenský pretekár, čo ma predbehol. Tak mu gratulujem a išiel naozaj výborne. Mne by možno vyhovala trošku dlhšia trať, keby bola, bolo to také dosť rýchle. Tak, ale ako išlo sa mi dobre, nemal som nejakú krízu. Trošku sa, čím dlhšie sme išli, tým som sa viacej rozbiehal. A nakoniec tie bežky, čo najmenej trénujem, lebo tiež na to máme ťažké podmienky v Žiline, vás, tak tie sa mi išli najlepšie. Pretek bol veľmi dobre zorganizovaný, náročnosť, myslím, že taká akurátna pre zimný triatlón. Boli tam aj rýchle úseky, celkovo ten triatlón bol veľmi rýchly. Ale tie také povestné, tie mäkké časti a prudké aj počas bicykla a hlavne počas bežiek tam boli, takže trať vôbec aj bicykla, aj bežiek bola vlastne taká primeraná, myslím si, zimného triatlonu. A vyšlo počasie, takže výborné. U žien si prvé miesto v celkovom poradí vybojovala Margareta Bičanová. V kategórii veteránky získala prvenstvo Alena Drahošová. Je to úžasný pretek, pretože ja milujem všetky možné disciplíny v kombinácii, ale musím povedať, že zimný triatlon je veľmi ťažký pretek. Asi preto to tak veľa žien nerobí. Ja sa najviac vytrápim vždy s bicyklom, pretože to je ťažké v tom hlbokom snehu. Celkom sa teším na beh, to je fajn, to sa rozbehnem a na bežkách už si poviem, to je posledné, to už dám a bežky mám veľmi rada, takže výborne. Sa mi išlo. Zo spoločného šampionátu si majstrovské tituly do Čiech odniesli v mužskej kategórii Pavel Jindra. Medzi ženami si zlato vybojovala Pavlína Vargová. Závod to byl pěkný, protože u nás v Čechách žádný z nich není, takže jsem se vůbec divil, že tady nějaké je a že to pořadatelé dokonce udělali ten závod. Sice nahazovali sníh, ale snažili se, dali tomu strašně moc práce a jsem rád, že jsme vůbec mohli někde závodit a spojili jsme to český a slovenský mistrovství dohromady. Je to dobrý, že se to dělá dohromady Češi a Slováci, protože v obou těch zemích těch specialistů na tento sport je strašně málo, takže když se to spojí, je to dobře, zazávodíme si, zrychlíme se, protože čím větší konkurence, tím pak jsme víc schopní konkurovat té Evropě. Já jsem šla tenhle závod úplně jako z plného tréninku, že jsem na něj cíleně netrénovala a závod jsem si šla užít. Trenérka mi řekla hlavně, ať se netrápím a ať si to jedu v klidu, takže já jsem se to šla tak v pohodě. Popravdě na běhu jsem se trochu trápila, ale potom jsem si řekla, že si zvolním a že si půjdu tak, aby jsem z toho měla dobrý pocit a měla jsem z toho radost. I organizace byla super a ta atmosféra, takže já myslím, že se to povedlo. Mario Košuť! Triatlonový klub Vavrečka! Velký potlesk! Pred mesiacom zničili neznámi vandali židovský cintorín v časti Studnička v Námestove. Poválali 59 hrobov a porozbíjali náhrobné kamene. Zneúctenie pietného miesta však mnohých ľudí spojilo v ochote pomôcť. O židovský cintorín sa takmer 10 rokov starali miestni aktivisti z občianskeho združenia Pamätaj. Jeho zničenie odsúdili mnohí ľudia. Skúsme to osobne si iba urobiť, keby mojim nebohým rodičom alebo u vás v rodine by sa niečo stalo, tak človek by to veľmi ťažko znášal. Mnohí ľudia aj ma kontaktujú, pretože hľadajú formu, ako vlastne z tejto situácie urobiť niečo, aby to Slovákov a celkové tento región povznieslo. Čo sa týka ničenia pomníkov na židovskom cintoríne, prejaví antisemitizmu. Si myslím, že už deto nemajú čo robiť akože v spoločnosti a v tom spolunažívaní. Keď sme to videli, že sa to stalo, tak mi to samozrejme prišlo ľúto, že jednoducho nejaký takýto pomník, ktorý tu slúži ako pamiatka, má nejakú historickú hodnotu, tak sa takto zničil. Cintorín leží v lesnej oblasti asi 2 km od centra mesta Námestovo. Do jeho obnovy sa chcú zapojiť viacerí dobrovoľníci. Do poriadku, do ešte lepšieho poriadku, ako to bolo predtým.
Na Orave je 5 židovských cintorínov, okrem Námestova aj v Trstenej, Tvrdošíne, Dolnom Kubíne či Veličnej. Naše vysielanie vám prináša spoločnosť DSI Data, poskytovateľ internetových služieb. Zázračnej medaily sa rozšírilo o nových členov. K apoštolátu vincenskej rodiny, akým je podomová návšteva sochy Panny Márie zázračnej medaily, sa pridali aj veriaci v Zuberci na Orave. Združenie šíri posolstvo zázračnej medaily pre osobné posvetenie, ale aj pre spásu a záchranu rodín. Bolo založené vďaka iniciatíve pápeža Pia IX. V roku 1847 na základe zjavení Panny Márie svätej Kataríne Laboré vo Francúzsku. Združenie nám, aj skrze tieto kaplnky, má nápomoc práve k tomu, aby sme hľadali cestu v rámci rodiny k spoločnej modlitbe. Na Slovensku je týchto kaplniek približne 800. Každá kaplnka to je asi 25 rodín, čiže je to také veľké spoločenstvo. Minulý rok vlastne koncom 27. novembra sme si tak pripomenuli 10. výročie putovania týchto kaplniek, alebo teda založenia tohto združenia zázračnej medaily na Slovensku. Vo farnosti odovzdali 6 kaplniek. Do združenia vstúpilo 130 členov. Bola to veľká krásna slávnosť, no všetci sa tešíme, lebo Panna Mária je naša matka a hľadáme v nej útočište. Ona tie naše pútnické miesta, ktoré máme a často navštevujeme, ako aj farnosť po púťach, tak Pannu Máriu si uctievame. Panna Mária nám dáva veľkú silu, máme ku nej veľkú dôveru, utiekame sa k nej, či nám je zle, alebo ďakujeme za všetko, čo vlastne dobre nám v rodine priniesla v živote. Tešíme sa veľmi na to a hlavne taký pokoj si prajeme pri tom, aby sa nám ďalej darilo a boli zdraví. Naša dôvera nás privádza k Tebe, našej Matke, lebo nás miluješ. Budovanie hodnôt mladých ľudí podporujú Salesiani v Námestove duchovnými, ale i tvorivými či športovými aktivitami. Počas pravidelných piatkových večerov poukazujú na zmysluplné trávenie voľného času. Aj z toho dôvodu pripravili volejbalový turnaj. Chceli sme vlastne, aby mladí netrávili čas v krčmách alebo takto vonku, ale aby trávili čas nejakým športom a inšpirovali sa vlastne aj Donom Boskom, ktorý vlastne taktiež rád trávil čas s mladými, ktorých pozval na rôzne aktivity. Myslím, že je tu veľmi taká pokojná a priateľská atmosféra, pretože nikto tu nie sú takí rivali, ale všetci sú tu v takom priateľskom duchu a chcú si zahrať pre radosť. Podujatie prilákalo približne 70 mladých ľudí. Rozdelení do tímov odohrali celkovo 15 zápasov. Veľmi sa mi páči aj prístup Salesianov, že zorganizovali niečo pre nás a snažia sa nás tak tým športom pritiahnuť. Sme tu ľudia, ktorí máme spoločné záujmy a spoločne sa dokážeme zabaviť. Na takomto podujatí som vlastne u Salesianov prvýkrát a povedala by som, že je tu fantastická atmosféra. To, že sme sa tu stretli, tak nám vlastne dáva takú možnosť, že sa vôbec za seba nemusíme hanbiť. A keď sa vlastne stretneme dakde na nejakom inom stretnutí, kde budú vlastne, už sa to bude zamerané skôr na tie modlitby a tak, že sa nemusíme bať povedať tú svoju modlitbu a prosbu. Pre nás mladých je, myslím si, že veľmi dôležité mať takéto piatkové večery, kde sa vlastne môžeme posilniť aj na duchu, aj na tele. Prosbami, chválami a vďakami sa veriaci prihovárajú každý mesiac za farnosť a mesto Námestovo.
Spoločná modlitba pred vyloženou sviatosťou oltárnou spojila farníkov aj v januári. Prichádzame preto, aby sme prosili, aby sme zvolávali Božie požehnanie. Duchovné podujatie sa stalo miestom stretnutia pre všetkých veriacich aj mimo liturgického slávenia svätej omše. Iniciatíva modlitieb vznikla v septembri minulého roka. Už dlhšie pociťujeme potrebu modliť sa za našu farnosť a za naše mesto, pretože uvedomujeme si, že ak chceme vidieť premenu v našej farnosti, tak všetko to začína iba na kolenách. A tak ústredná myšlienka modlitieb za naše mesto, za túto farnosť je ukrytá v Božom slove, v knihe Kronik, kde sa hovorí, ak môj ľud, ktorý sa volá môjim menom, sa skloní a bude sa modliť, bude hľadať moju tvár a odvráti sa od svojich zlých ciest, ja vypočujem z neba, odpustím ich vinu a ich zem uzdravím. Modlitby sprevádzali aj piesne chvál mladých z námestovského spoločenstva. Aj keď som hral, tak som vnímal, že je to Duch Svätý a že ľudia sa prišli modliť a že sa chcú modliť. Taký čas radosti a chvály. A vďaky Bohu za to, čo mi fakt dáva, aj keď si to dennodenne neuvedomujem. Cez týždeň sa stretávajú pri učení a písomkách. Raz ročne však zabúdajú na školské povinnosti a spoločne sa zabávajú a tancujú. Rodičia, učitelia a žiaci z cirkevnej základnej školy svätého Gorazda z Námestova sa aj tento rok zišli na Batôžkovom plese. Stretávame sa tu 21 rokov a snažíme sa stále si uvedomovať, že aká rodina je veľmi dôležitá a preto možno aj tento ročník by sme chceli budovať takú jednotu, vzájomné porozumenie, poznávanie tých rodín, aby si tie rodiny mohli aj pomáhať, aby mohli spoločne hľadať tú cestu k Bohu. V duchu zábavy, ale aj neformálnych rozhovorov sa na podujatí stretlo takmer 250 účastníkov. Myslím si, že to dodáva aj tej škole taký iný rozmer, že jednoducho tá škola žije ako taký organizmus, nielen žiaci, učitelia, ale žiaci, učitelia a rodičia spolu. Stretnú sa ľudia, všetci mladí, všetkých vekových kategórií, starší, mladí, deti a je to skvelé. Tak sa spolu spoznáme a trocha si užijeme spolu. Ja som rada, že tu môžeme byť ako trieda a utužovať tie kolektívy a zároveň sa tu aj zabávať. Ja sa tu cítim veľmi dobre, pretože sa tu môžem stretnúť s mojou rodinou hlavne. Som rád, že to tak začína tak duchovným programom, že je tu svätá omša. A potom tak s kamarátmi som tu celý čas, tak je tak parádne. Medzi najnovšie aktivity, ktoré škola od septembra pre rodiny pripravuje, patria aj duchovné obnovy. Majstrovstvá Slovenska a Poľska v psích záprahoch pripravujú na slanej vode 1. a 2. februára. 1. februára pripravujú športové podujatia spojené s bežkami v Krušetnici, Podbieli, Oravskej Porube či v Oravskom Podzámku. Saleziani vás pozývajú na novoročnú akadémiu spojenú s kultúrnym programom v nedeľu 2. februára do Kultúrneho domu v Námestove. V tento deň, 2. februára, bude v Lokci benefičný koncert, na ktorom vystúpi aj Sima Martauzová. V tento deň bude aj námestovský zimný prechod. 8. februára bude v Oravskej Polhore Babohorská stopa, ako i Oravský festival zabíjačkových špecialít. Srdečne vás pozývame. Spravodajský blok pokračuje aj tentokrát udalosťami spred roka. Milovníci pretekov na snežných skútroch si na Orave prišli na svoje. V rámci štvordielnych pretekov Snowcrosse sa v Oravskej Polhore stretli pretekári z Poľska, Českej republiky a Slovenska. Motoristické podujatie plné adrenalínu, ako i zvuku silných strojov, prilákalo i desiatky divákov. Od roku 2014 sme skúsili profesionálne výjsť za hranice, konkrétne na majstrovstvá Talianska,
Minulý rok sa mi podarilo odjazdiť celý šampionát Strednej Európy, kde som celkovo skončil 5., takže myslím, že niečo sme už zažili, precestovali a chceme to posunúť ešte ďalej, ak sa nám bude. Najväčší úspech asi bude z minulého roku to celkové 5. miesto na Strednej Európe. Sme vlastne nadšenci snežných skútrov, aj pretekári, a chceli sme niečo priniesť aj pre divákov, aby vlastne tento šport sa im priblížil. A vlastne sami si zapretekáme a pripravujeme sa na preteky v zahraničí. Organizátori aj vďaka spolupráci lyžiarskeho strediska Polhorských hrádok v Oravskej Polhore starostlivo pripravili trať, ktorá vyžaduje dostatočné množstvo snehu, ale aj ťažkú techniku a skúsenosti. Trať otestovala najmä fyzickú zdatnosť súťažiacich. Boli na nej rôzne skoky, ktoré preverili jazdu zručnosti a takisto aj rýchlostné úseky. Adrenalínovú jazdu si v peknom prírodnom prostredí a v zasneženom teréne nenechalo ujsť 25 pretekárov, z ktorých najmladší má len 11 rokov a najstarší úctyhodných 60 rokov. Účastníci súťažili v 5 kategóriách. Sú to moje prvé preteky a nie je to také jednoduché, ako to vyzerá, že sa jazdí len čisto dookola. A že to je len také kruženie, ale je to fakt dosť náročné, hlavne v tých zakrutách. A to prenášanie váhy zo strany na stranu a tá technika, kedy zabrziť, kedy pridať, tak je to hotová veda. Ja teraz momentálne prvýkrát sedím na snežnom skútri, takže nemám žiadne skúsenosti s tým ešte. Na dnešný deň tá je úplne vynikajúco pripravená. Organizátori si dali veľa záväže na tom, aby podujatie proste bolo privedené proste do kvality európskych pretekov. Hej, to znamená, že v podstate veľké množstvo organizačných produktov a samozrejme aj dlhá doba prípravy. A ďakujeme tomu, že proste snežné podmienky nám a takisto v podstate aj vlek Horovská Polhora nám dopomohol k tomu, aby sme mohli takéto podujatie zorganizovať sem na Orave hlavne. A priviesť ľudí k tomu, aby videli, aký je pekný motoristický šport. Prvé miesta si v jednotlivých kategóriách odniesli Markéta Holerová, Mário Bolibruch, Martin Doulík, Gabriel Rapáš a Jozef Macej. Išlo sa výborne, nádherný čas, dobre upravená trať, organizátori super, takže nemá to chybu. Je to pre mladé, starých, mladých, ani ja není som najmladší, ja ma to baví, robím to cez 20 rokov a inšpiruje to mladých. A hlavne robíme niečo pre seba, pre šport a pre ostatných a snažíme a rozprávame o nejakej turistike. Aj toto je jedna z možností, ako tu ľudí prilákať. Organizátori pripravili aj zaujímavý sprievodný program, ktorý spestril celkovú atmosféru športového podujatia. Pokračovanie pretekov pripravujú ešte v najbližších týždňoch na Kysuciach, ale aj na Orave. Osud Ježiša Krista pohľadom Judáša zobrazuje najslavnejšia rocková opera 20. storočia Jesus Christ Superstar. Svoju premiéru mala na Broadway. 50 rokov od jej vzniku predstavili toto hudobné divadlo aj mladí nadšenci z Dolného Kubína. Obnovená slovenská verzia muzikálu zobrazuje život Ježiša Krista od jeho príchodu do Jeruzalema až po jeho ukrižovanie. Predstavenie vytvorili Martin Toman a Andrej Štyrák. Pripravovali ho približne 4 roky. Vystúpilo v ňom aj 20 účinkujúcich. Hlavnou myšlienkou tohto projektu je priblížiť ľuďom, že sú rovnakí ako Judáš. Pretože Judáš zradil Ježiša. A rovnako tak zrádzame my Ježiša Krista každý deň. A Judáš nebol o nič horší. On jednoducho len hľadal odpoveď. Dielo Jesus Christ Superstar je pravdivým zobrazením tej takej ľudskej natúry v tom, že ako ľudia zanechali Ježiša Krista a ako vlastne proti nemu šli kvôli tomu, že boli príliš sebeckí, príliš takí pohodlní.
Prvá štúdiová nahrávka slovenskej verzie Jesus Christ Superstar pochádza z roku 1981. O jej podobu sa postarala skupina Gaudium a hostia. Hral v nej aj kňaz Marcel Šiškovič. Libreto tejto opery prebásnil do slovenčiny. Ten, kto ho počúva tie texty, počúva tie myšlienky, ktoré sú tam, tak nikdy nebude odsudzovať Judáša. A tak by mal kresťan vlastne aj pristupovať k tomu, neodsúdiť človeka. Naše vysielanie vám prináša spoločnosť DSI Data, poskytovateľ internetových služieb. Ani dnes neobídeme predpoveď počasia. Sme v závere dnešného informačného bloku. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok pracovného týždňa. Dovidenia.